No dobre, normálne si k písaniu púšťam hudbu, ale teraz tak krásne spieva vtáčik, že možno, že to nechám tak. A o čom píšem? Dnes neviem, o čom budem písať. Ako každé ráno. Neviem, o čom budem písať, ale práve to je to zaujímavé. Možno, že potom vám pozdielam, čo som vlastne podaril napísať. Každopádne ešte som neskroloval. Takže 11. 6.2025 06.51. Dobré ráno, Šimon. Ešte skôr, ako začneš byť taký a taký, vstaň skôr a uslíš, čo snažia sa ti šepkať všetky vtáky.